Áno, je dokončené. Koľko bola táto investícia a bolo ťažké na ňu nájsť peniaze? Investícia bola v pláne už niekoľko rokov, pretože to oddelenie anesteziológie a intenzívnej medicíny tu ako také neboli na to vhodné priestory. A sme radi, že sme sa teda s poslancami roky dozadu dohodli na tom, že sme našli finančné zdroje na rekonštrukciu a modernizáciu. Ja to poviem, že je to teda od holých základov úplne akože novo postavené oddelenie anesteziológie a intenzívnej medicíny tu v Bojníckej nemocnici. Celé to stálo viac ako 5,1 milióna eur z DPH. Trenčiansky samosprávny kraj na financovanie tohto ára si zobral úver v tejto hodnote. Celkovo tie stavebné úpravy boli viac ako 4 milióny, 4,1 milióna eur a celkovo to vybavenie, to nové vybavenie, nielen tieto lôžka, ale ďalšie prístroje boli v hodnote vyššie ďalšieho 1 milióna eur z DPH. Je tu kapacita na 10 lôžok, z toho 2 lôžka sú infekčného charakteru, takže aj ľudia s rôznymi takými infekčnými chorobami budú môcť využiť priestory tohto nového OAIM. A keď sme pozerali, koľko ľudí bolo za minulý rok ošetrených na áre, tak to bolo okolo 210 ľudí a tento rok je to za prvých 11 mesiacov okolo 180 ľudí. Keď tak prerátame, tak je to okolo 17 ľudí mesačne. A je tu 10 lôžok, tak chcem len povedať jednu vec, že tá kapacita si myslím, že je dostatočná aj na použitie pacientov, ktorí nemusia byť ventilovaní a vieme takýmto spôsobom pomôcť aj iným oddeleniam tu v Bojníckej nemocnici. Myslím tie jednotky intenzívnej starostlivosti, ktoré tieto oddelenia majú. Takže ja pevne verím, že tá investícia vo výške viac ako 5,1 milióna eur bude aj využitá. Sme v dobe koncu tohto roka, kedy naozaj tie rokovania medzi ministerstvom zdravotníctva a lekárskym odborovým združením ešte stále prebiehajú. Bola prijatá aj určitá legislatíva a ja chcem aj takto požiadať našich lekárov tu v Bojníckej nemocnici, ale aj po Banskej Bystrici, aj na Mijave, aby možno porozmýšľali nad tým a nastúpili toho 1. januára, aby sa venovali naozaj tomu pacientovi. Aby po 1. januári sme nemuseli povedať, že zomreli niektorí pacienti, ktorí teda kvôli tomu, že nastúpili lekári, neboli ošetrení. A Trenčianska župa spravila maximum aj tu v tomto prípade. Vidíte, že sme nainvestovali nemalé finančné prostriedky, aby naozaj tí pacienti, ale aj lekári a sestry mali naozaj na úrovni všetky tieto oddelenia, v tomto prípade toto oddelenie anesteziológie a intenzívnej medicíny. Som rád, že sa podarilo nemocnici získať finančné prostriedky z plánu obnovy, ktorý vlastne preplatí tieto finančné zdroje. A tieto zdroje budú, už pacient nenechá z toho nič a tieto finančné zdroje budú ďalej investované do potrieb nemocnice s poliklinikou tu v Bojnici. Takže